Počúvate špeciál podcastu Bez modrín, ktorý pripravuje nezisková organizácia Centrum Slniečko. Bez modrín. Rozhovory o tom, ako účinne predchádzať násiliu a pomáhať tým, ktorí ho zažívajú. Krízové centrum Brána do života už vyše 20 rokov pomáha ženám a ženám s deťmi, ktoré zažili domáce násilie alebo riešili rôzne náročné životné situácie. Týmto ženám poskytujú ubytovanie a prostredníctvom intenzívneho sociálneho, psychologického a právneho poradenstva sa im snažia pomôcť postaviť sa opäť na nohy a prekonať dôsledky traum, ktoré prežili. Brána do života je jedno zo zariadení na Slovensku, na ktoré sa môžete obrátiť v prípade, že zažívate domáce násilie. Prehľad dôležitých adries a kontaktov nájdete aj na webe bezmodrin.sk v časti Dôležité kontakty. V Bráne do života som sa stretla s Bronislavou Korec-Terenovou, ktorá tu už 9 rokov pracuje ako sociálna pracovníčka a poradkyňa. Spoločne sme bližšie spoznali príbeh pani Anny. Vypočujte si rozhovor v plnom znení. Ide to aj bez modrín. Na tele i na duši. www.bezmodrin.sk. Moje meno je Broňa Korec-Terenová, nachádzame sa v krízovom centre Brána do života a dnes sa budem rozprávať s Annou, ktorá pred viac ako rokom odišla od partnera v dôsledku násilia z jeho strany. Vítam vás, Anna. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Môžete mi popísať, čo vlastne predchádzalo tomu zhoršeniu vášho vzťahu, alebo čo sa vlastne stalo a vyvrcholilo tým, že ste vlastne sa rozhodli odísť? Takže my sme boli taká zmiešaná rodinka. Vlastne môj partner mal svoje dve deti. Ja som mala svoju dcérku z predchádzajúceho manželstva a potom sa nám narodila ešte naša spoločná dcéra. A vlastne nastala tá pandémia a tam som vlastne ostala s deťmi doma, sme sa učili a vlastne tam nastal ten problém, že jeho deti ma viac menej tak začali ignorovať a začali robiť tak naprieky. Mm-hmm. A tam sme sa vlastne s partnerom nevedeli zhodnúť potom a ja som to chcela riešiť so psychologičkou a tak, aby sme mali teda pekný vzťah, ale on to odmietal riešiť všetko, on vždy tvrdil, že to je v poriadku. No a keďže každá bola aj v inom ročníku, tak som sa všetkým trom musela, vlastne všetky tri boli školopovinné a tam som sa im musela venovať. No, on mi s tým nepomáhal vôbec, tak potom tam nastali také menšie nezhody. No a vlastne som chcela aj viacej byť spolu ako rodina s ním a chodívať von, tráviť spolu čas, aspoň cez tie víkendy, keďže on bol v práci viac menej a iba s deťmi, tak som sa potrebovala aj ja vyvetrať. No tak tam sme chodievali sem tam, len do toho nám zasahovali starí rodičia. A jedného dňa prišiel taká nezhoda, že jeho dcéra ako ma tak ignorovala a proste vôbec ani mi neodpovedala nič. Sme boli na výlete, vrátili sme sa domov a nabral som im miest, najedli sa a povedala som, že mi pomôžu upratať trošku. No a ona sa otočila, že ide preč a ja som sa trošku škarečie vyjadrila na jej správanie pred partnerom a ten hodil tanier o stôl a rozbehol sa po mne, kde ma udrel. Ja som mala mladšiu dcerku na rukách, tak som trošku s ňou tak zletela. Potom vlastne všetky deti tam boli, všetky deti to videli a potom sa rozbehol po mojej dcerke, ktorá sa rozplakala, tej staršej, a zhodil ju na zem, matolu za hlavu, zhodil ju na zem a potom, jak som ho chcela zachytiť, aby jej neublížil ešte viac, tak mi strelil ďalšiu. A keď som mu niečo na to povedala, a že mám malú na rukách, že čo blázni, tak mi strelil takú, že som s ňou úplne zletela. Mala malá modrinu na hlave a ja som mala tiež celú ľavú stranu, akože
úplne takú jak ochrnutú. Dva mesiace som vlastne ani fungovať nevedela. Čo ma to bolelo, spávať som nevedela. Tak. Potom som vlastne vznikla ešte taká hádka tam medzi nami. Ja som dcerku odohnala do izby, aby sa schovala. A on na mňa vykrikoval, že to není jeho dieťa. Že nech pálime škaredé slova používal. A že ja jeho deťom ubližovať nebudem. No, tak som zobrala malú, lebo tam zjapala, bol úplne bezpričetný. Tak som zobrala malú a vyšli sme z domu preč, keďže sme bývali v jednom dome so svokrovcami, ktorí mali vlastne zvlášť chod. Oni neboli doma, tak som rýchlo volala mojim rodičom, že či by otco mohol pre mňa prísť. Ale nakoľko oni do tej situácie nevideli a čo som im rýchlo povedala, tak mi povedali len, že rieš si sama. Že ma ani nezobrali, v tom prišli jeho rodičia teda, partnerového. A oni keď ma videli, tak jeho mama sa rozplakala, že čo sa stalo. Tak sme išli k ním vlastne, oni bývali na dolnom poschodí, my na hornom. Tak sme išli k ním, nás zobrali k sebe a povedali, že tam môžeme byť u nich. A že to sa všetko vyrieši, to bol iba nejaký skrát a stále ho len ospravedlňovala. No a potom som vlastne s ňou si iba išla pre nejaké veci do toho bytu a zobral som si veci a išli sme teda k ním. Tam sme u nich boli. Ja som nevedela vôbec, čo mám robiť, ako mám robiť. Len som vedela, že nikto mi tam nechce, akože rodičia mi nepomohli v tej situácii. Ona viac menej, jeho mama len ho ospravedlňovala a všetko bude v poriadku a kvôli deťom to musíte dať dohromady a tak stále. A keď som povedala, že chcem odísť, tak mi povedala, kam by si išla, veď buď spokojná, tu máš veľký dom, bazén, záhradu, tu si, máš všetko, čo len chceš. Nemusíš sa starať nejako moc. No a tak sme, asi týždeň sme boli u nich, sme bývali. A on vlastne sem tam prišiel za malo, ale to boli také debaty, že ako sama a to bolo všetko, viac ho nezaujímalo. A potom sme sa nejako rozprávali, že ako si to ako predstavuje ďalej, lebo moja dcerka staršia sa ho už veľmi bála a ja. No a on, že to chce dať dohromady. No, ale ja som to z neho tak necítila. Stále som vedela, že je do toho tlačený z maminej strany. A potom vlastne sme išli po týždni a pol sme sa vrátili k nemu. S tým, že ja som medzi tým hľadala akože možnosti, že kam by som mohla ísť alebo čo, lebo som nechcela s ním ostať. Ani dcerka sa tam nechcela vrátiť, tá staršia. No, ale zatiaľ som teda ostala tam, ale stále som mala v hlave to, že musím to nejako poriešiť. No a táto situácia sa vlastne, on ostal veľce milý, veľce sa akože snažil a že pôjdeme psychologičke, nejako to spolu poriešime. Pred psychologičkou slúbil, že bude brať lieky, lebo tam mu povedala, že nech ide psychiatrovi, aby si predpísal lieky, lebo to nie je v poriadku, čo spravil, akože z minúty na minútu triezvy a tak, že nebolo vlastne nič tam. Také, že aby... Áno, taký záchvat hnevu. A on tam slúbil, že teda pôjde. No ale neišiel nakoniec, išiel iba ku svojej doktorke, tam mu dala nejaké lieky, ale tie bral 2 dni a potom len pil. No a sme potom vlastne prebehol nejaký čas, čo sme boli teda s ním. Ja som si hľadala nejaké možnosti iné bývania, ale on o tom nevedel. No a dávala som vlastne pozor viac menej na deti, aj na seba, lebo už som mu neverila, už len sa priblížil, tak som mala strach. No a potom sme, potom prešiel nejaký čas, som chodila po doktoroch, lebo som sa fakt necítila dobre potom, ako mi tú hlavu udrel, čo som mala rozbité ústa, pery, nos aj hlavu vlastne som mala
podliatiny. Ostali vám nejaké trvalé následky po tom útoku? No, našťastie nie. Mala som chodiť aj na rehabilitáciu, lebo som mala krčnú krpticu vlastne zasiahnutú toho úderu, ale nechodila som, lebo som nemala kde nechať mladšiu dcerku. A potom vlastne po nejakom čase, asi 2 mesiace, mesiac aj pol ubehol, a sme išli vlastne na výlet s detičkami, som išla. On bol v robote a potom išiel na očkovanie. Jeho staršie dcery boli so starými rodičmi u jeho sestry na návšteve. A my sme prišli domov z toho výletu. No, a on už pil alkohol, kde som sa skôr tak na ňo nahnevala, že pije ešte na očkovanie a takéto veci. Som mu povedala, ako môže piť, keď sa dal očkovať. A on začal na mňa vykrikovať, že ja za to môžem. Že sa dostal do takej depresie, že on tam ostal sám, že nikto není doma a my si ideme na výlet. No, tak som potom, že ideme na zmrzlinku a tak, že nech sa trošku odreagujeme. Aj jeho som volala, on nikam s nami nejde. Tak som nechcela, aby zasa staršia dcerka videla také scény a sa začala bať. Tak som rozmýšľala, že ju odnesem mojim rodičom a ja sa s ním nejako skúsim v kľude porozprávať. Ale nešlo to, lebo mi nechcela ani požičať auto. Volal svojim rodičom a im povedal, že ma tam nechce a že on to, akože tej máme do telefónu povedal, že ja som ti to hovoril, že ja už s touto špinou nechcem žiť. No a toto ma tak vtedy dosť zarazilo, aj to jeho správanie, ako začal zasa na mňa kričať, že som ako jeho bývala a všelijaké možné nadávky používal. Cerka to staršia videla, tá sa schovala, strašne plakala a ja už som nevedela, čo ďalej. Ja som mu povedala, že keď na mňa náhodou zaútočí, tak zavolám na ňo políciu. Tak potom, ako bol v takom mamoku, jak na mňa hulákal, tak som utekala za dcerkou, lebo tá kričala, že mami, poď sem. Ja som myslela, že jej došlo zle alebo niečo. Tak som išla za ňou a zobrala som ju a on, ako sme išli po schodoch, tak chcel ju udreť. Ale som ju stiahla na šťastie, malú som mala na ručičkách a utekala som s nimi, len kľúče, mobil som mala a deti som zobrala a utekali sme von pred bránu. A tam ešte na nás hulákal. No a jak som bola pred tú bránou, som išla ďalej od domu. Tam som volala svojim rodičom, že sa stala taká situácia, že som odišla, že či môžu pre nás prísť, či by nás uchylili k sebe. No tak oco povedal, že príde pre nás a ja som potom vlastne čakala s deťmi vonku. Keď prišiel otec, tak som volala políciu, s ktorou som vlastne riešila, že tam mám osobné veci a on ma tam nechce pustiť a je agresívny. Takže som im povedala, tak išli so mnou donútra, oni sa s ním zatiaľ rozprávali a ja som zbalila len doklady, nejaké veci pre mňa a pre dcerky a odišla som odtiaľ. Vlastne bola som u rodičov, medzi tým som vlastne tam mala všetky ostatné veci, tak som volala s jeho mamou, že mi povedal, že mi to všetko vyhodí a nevedela som, čo bude s tými vecami. Tak on mi to potom nahádzal na jednu kopu, čo mal svoju dielňu, tak všetko mi tam pohádzal. Tak som tam potom chodievala, keď už sa vrátili oni a keď iba bola jeho mama doma, tak som tam chodila si to dávať do krabice, baliť, aby som si to mohla zobrať. Medzi tým sme bývali u rodičov. Boli sme tam asi cca týždeň, keď som sa rozhodla, teda, lebo rodičia so mnou nekomunikovali, nakoľko si mysleli, že je to moja vina a že si neviem zariadiť život a také to bolo. Čiže si necítili podporu zo strany rodičov, okrem toho teda, že vám umožnili tam bývať, hej? Ale nemohla som tam bývať, lebo oni to mali ako zamestnanecký byt.
tak som sa rozhodla hľadať riešenie, tak som vyhľadala pána kurátora, kde som sa vlastne poradila, že som v takej a takej situácii, že čo mám robiť, kde sa dá zohnať bývanie pre mňa a pre deti. Tak on mi poradil vlastne krízové centrum. Viacej ich, ale on tam aj volal, že v jednom mali obsadené, v druhom mi vlastne povedali, že budú mať voľné, ale nie priamo hneď ten, ako som to potrebovala, ale až o mesiac. Tak som to vlastne riešila tak, že som sa ozvala do toho krízového centra. Išla som tam na pohovor a som sa porozprávala, že či teda o tom bývaní. Situáciu som povedala a tak sme sa dohodli, že keď to už bude aktuálne, tak môžem prísť tam bývať. Spomínali ste, že vlastne pri tom odchode z domu ste museli využiť pomoc polície. Mali ste pocit, že sú na vašej strane alebo že sa snažia vám pomôcť, alebo ako ste to vnímali? Práve, že mi to prišlo také, viete, deti som nemala poriadne oblečené. Boli s otcom na ihrisku, čakali ma, no a bola dosť zima. A oni 2 hodiny ich nechodili. Vôbec akože tá hliadka, ako, viete, zavoláte si pomoc a poviete im, o čo ide, a oni si nechodia. No. A keď tam prišli, došli 3 policajti, ostali s ním. Vlastne my sme bývali hore, oni ostali s ním na záhrade, ja som si šla hore pre veci, došla som, oni mi len povedali, my sme sa s ním porozprávali, som sa ich pýtala, že čo ďalej, ako či mám trestné oznámenie podať, alebo aby mi poradili, ako mám pokračovať v tom. Oni, že ako vy urobíte, ako vy uznáte za vhodné, že oni majú len záznam a keby dačo, tak to majú poznamenané, že sa môžem ozvať, keby sa niečo dialo. Partnerová mama pri tomto poslednom vlastne odchode alebo tomto definitívnom odchode vám nejakým spôsobom pomohla, alebo ste stále mali pocit, že je skôr na synovej strane a že to vníma tak, že by to mohla byť vaša vina? Ako z jednej strany mi pomohla, že s tými vecami a tak, že som tam mohla chodiť, pohrala sa s maličkou, akože sa mi prispôsobila, ale snažila sa mi dohovárať, aby som sa vrátila a stále ospravedlňovala syna a vždycky mi len tak ešte nezabudla podotknúť, že chyba je to dvoch, nielen jedného, a on to urobil v amoku, už sa to nestane, a takéto veci mi tvrdila. Ja som ju iba vždycky zrušila, že keď už to raz človek spraví, tak to spraví aj druhýkrát. A ten druhýkrát sme mali veľmi na malé, kedy som sa bála, že naozaj to vyústi až moc, keďže už malé, mal aj ten alkohol v sebe. Takže preto som sa rozhodla, že radšej odísť, ak by sa nám niečo malo stať. Ako ste sa cítili v tejto situácii? Nebolo to jednoduché? Ocitli ste sa vlastne bez bývania, bez nejakých istôt do budúcnosti? No, cítila som sa veľmi bezmocne. Tak slabo. A nemala som žiadnu podporu, takže o toto bolo ťažšie pre mňa, že naozaj som musela všetko si, nevedela som, kam sa mám obrátiť, na koho, ako to mám riešiť. Mala som strach vlastne, ako to zvládnem s deťmi dvomi sama, lebo predsa len keď sú dvaja, tak si to ide ľahšie. No a ale som nakoniec sa nejako snažila dávať dokopy a vyhľadávať na tom internete nejakú pomoc. Kamarátka mi teda poradila, že sa mám na krízové centrum obrátiť. No len ja som bola taká tvrdohlava, že som sa bála toho a nechcela som. A vnímali ste v tom období, ako to prežívajú vaše céry, teda najmä tá staršia alebo tá mladšia, ešte asi o tých nejakým prežívaní nevie hovoriť alebo nemohla hovoriť? No tá staršia to veľmi ťažko znášala, tá stále plakala, bala sa, že nám zasa ublíži bývalý partner, a ja som sa stále snažila uisťovať, že tu je v poriadku, že ja preto spravím všetko, aby jej neublížila, že ona sa s ním stretávať nemusí. No ale odtedy máme aj také niekedy stavy, že jej smutno a bojí sa.
a chcem, vlastne ja s ňou viac menej stále komunikujem, aby som ju tak uisťovala, že to je všetko v poriadku a my to zvládame. Ale niekedy je aj taká zlata, že ma aj ona podporí. Keď sa ja cítim zle, koľkokrát príde, usmeje sa na mňa, objíme ma, maminka, ľúbim ťa, už sme toho zvládli veľa, aj zvládneme, si silná, tak vtedy to tak dobre padne a vtedy nazbieram ešte viac síly a viem, že prečo to robím všetko. A kde ste nakoniec našli pomoc? Tak našla som pomoc vlastne v krízovom centre Brána do života, kde sme našli bývanie. Našla som tu vlastne podporu pani psychologičky, u sociálnych pracovníčok a aj pani riaditeľky, kde naozaj mi poradili, ako v daných situáciách, čo mám robiť, ako pokračovať. A pomohli mi teda s tým bývaním aj vlastne nabrať tú silu do nového života, lebo človek začínal úplne od nuly, bez všetkého. Takže veľmi mi v Bráne do života pomohli s týmto. A v súčasnej dobe, čo vám robí najväčšiu radosť v živote, alebo z čoho čerpáte silu, energiu? No, v súčasnosti z detičiek, že mi tak pekne rastú a že naozaj sa vieme tak podporiť. Aj tá najmenšia síce je maličká, ale keď vidí, že som smutná alebo niečo, tak ma objíme, dá mi pusu. Proste tie úsmevy a to ma všetko drží nad vodou. Potom sa vzdelávam na sebarealizáciu a sebahodnotu hľadám a tieto veci, takže smerujem týmto smerom. Rada tvorím, tak to ma drží tak pri tak nad vodou, kedy sa pri tom odreagujem a dostanem sa do iného takého stavu, že kedy sa tak uvoľním a viem si popremýšľať v kľude a aby som vedela pokračovať ďalej. A táto situácia, v ktorej ste sa ocitli, že ste vlastne odišli od partnera, ovplyvnilo to nejakým spôsobom vzťahy s vašimi blízkymi alebo známymi? Ovplyvnilo to veľmi moje vzťahy, či už s rodičmi, alebo mám ešte sestru staršiu, ktorou som tiež mala konflikty potom, ako som odišla, lebo nás nechcela akože pomôcť nejako. Aj sa škaredo vyjadrovala na to, čo sa stalo a že ju moje veci nezaujímajú. Takže som sa na ňu spoľahnúť nemohla. A rodičia mi pomáhali len so staršou dcérkou, že ju sem tam zobrali, ale moc tam nechcela chodiť. Lebo tiež počúvala akože na tú adresu, že ja to nezvládam a takéto veci, takže ona to zle znášala. Ale teraz sa to časom trošku už uzmiernilo, lebo už som si a ja som sa vlastne naučila, som sa našla samu seba a už viem, že musím byť trochu prebojnejšia. A už som povedala vlastne aj rodičom svoj názor a všetko. Reagovali. No takže som brzá, nič o živote neviem. Bolo to ťažké, ale myslím, že po tom, čo som to zo seba dostala všetko a možno, že aj oni si to trochu uvedomili a spratali v hlave, tak sme začali viacej tak komunikovať a momentálne mi aj dosť pomohli, nakoľko mladšia dcerka má zdravotné problémy a to staršia nemala kde byť, takže bývala u nich. Takže naozaj mi veľmi v tom pomohli a myslím, že trošku si s ňou aj upravili ten vzťah a trošku aj medzi nami sa to trošku inak do iného smeru dalo, do toho lepšieho. Takže máte pocit, že teraz je to niečo lepšie, ako to bolo pred časom, hej? No. Je niečo, čo by ste chceli možno odkázať alebo povedať ženám, ktoré sa možno ocitnú v podobnej situácii ako vy? Aby neostávali v tej situácii, lebo naozaj je taký človek, ktorý už niečo také spraví, to je druhý raz. A obližujú tým sebe aj tým deťom. Naozaj nie, že len kvôli deťom ostávať spolu,
niekedy je lepšie, aby to tie deti nevnímali. Naozaj nabrať tú silu a nebáť sa, že sa nájde niekto, vyhľada tú pomoc. Treba nájsť tú svoju sebahodnotu, dať seba na prvé miesto a mysleť na seba, na detičky, a naozaj sa to dá. A prajem veľa síl, lebo tej treba. Je to dlhá cesta, ale dá sa to zvládnuť. Ja vám ďakujem, že ste sa s nami podelili o svoj príbeh, a tiež prajem veľa šťastia a síl. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Všetko dobré. Dovidenia. Tento projekt je realizovaný s finančnou podporou Ministerstva spravodlivosti Slovenskej republiky v rámci dotačného programu na presadzovanie, podporu a ochranu ľudských práv a slobôd a na predchádzanie všetkým formám diskriminácie, rasizmu, xenofóbie, antisemitizmu a ostatným prejavom intolerancie.